my poďme teraz do sféry informačných technológií a ich využitia v našich mestách. Tie sa modernizujú, aby efektívne dokázali zvyšovať kvalitu života obyvateľov, či už ide o zrýchlenie dopravy, zlepšenie parkovania, bezpečnosti ľudí alebo znižovanie emisií. Na konferencii ITAPA v Bratislave tejto téme patril práve dnešný deň. A teraz o nej budeme hovoriť s Petrou Dzurovčinovou z Bratislavského magistrátu. Dobrý deň. Dobrý deň. Takže čím sa dnes naše mesta môžu pochváliť práve v oblasti modernizácie? No, myslím, že najdôležitejšou témou je robenie rozhodnutí založených na dátach a potom na základe toho vlastne pripravovať politiky. Takisto mesta sa snažia vo svojom prostredí vytvárať kontrolované experimenty, aby vedeli vyskúšať rôzne technológie a overiť si, že či sú vlastne vhodné pre potreby toho mesta, hlavne potreby obyvateľov. Hlavne v neposlednom rade našim cieľom je porozumieť potrebám obyvateľov a tie riešenia vlastne ponúknuť im. A mesta takisto na Slovensku sa pripravujú na klimatickú zmenu a snažíme si medzi sebou vymieňať si tie informácie a dobré praktiky, aby sme to vedeli presunúť z jedného mesta do druhého, lebo riešime podobné problémy. A keď sa porovnáme s inými krajinami, ako sme na tom my? Myslím si, že ako mesta sa snažíme vylepšovať a učiť sa od iných miest. Možno, čo by nám pomohlo, je lepšia podpora z národnej úrovne a mať to riadenie mesta alebo legislatívu, ktorá nám pomôže nejakým spôsobom reagovať na nové trendy, keď si zoberieme napríklad nové trendy v rámci mobility. V Bratislave nám prišli zdieľané kolobežky, zdieľané bicykle a my ako mesto máme limitované možnosti nejakým spôsobom regulovať, takže v tomto by nám veľmi pomohla národná úroveň, ale samozrejme sa môžeme učiť aj od iných miest, ktoré už týmito novými trendami prišli do kontaktu. No a čo sa týka vlastne našich miest, tak je to aj možnosť a schopnosť čerpať efektívne európske peniaze. Takže čomu potom pripisujete rozdiely v úrovni modernizácie slovenských miest? Tak veľký problém, ktorému čelia všetky mesta na Slovensku, je infraštruktúrny dlh. A tým, že vlastne nemáme nejakým spôsobom dobre zabezpečené integrované investície v rámci regiónov, tak niekedy sa stane, že na seba tie riešenia nenadväzujú, čo podľa mňa je veľká príležitosť, čo môžeme zmeniť, keď sa budeme pozerať aj za administratívne hranice a skôr sa pozrieme na toky obyvateľov alebo príchod za prácou a na základe toho vlastne pripravovať tieto projekty. A takisto mať schopnosť čerpať európske peniaze, teraz hlavne v tom novom období. A aká je momentálne najvyššia priorita? Najvyššia priorita z nášho pohľadu, myslím si, že ešte lepšia práca s dátami, nejaké strategické nastavenie a potom ich schopnosť ich implementovať a na každom kroku si to overovať, že je toto správne riešenie, možno si to merať voči roku a takisto a sa pozerať na tie globálne trendy, agendu 2030 udržateľného rozvoja, preto žijeme na jednej planéte, takže pozerať sa aj na ten celkový väčší obraz. Takže nie len to mesto, ale aj celý štát a krajina Európa. Ďakujeme veľmi pekne, takže toto bola tiež téma na konferencii ITAPA v Bratislave dnes. Hovorili sme s Petrou Dzurovčinovou z Bratislavského magistrátu. Do počutia.